Moje deti majú radi uhorkové šaláty v akejkoľvek podobe, ale jedným z našich aktuálnych jarných favoritov je kombinácia uhorky, reďkoviek a cibulky a k tomu jednoduchý dressing z kyslej smotany. Tento šalát je veľmi rýchlo pripravený, jeho celá príprava vám zaberie len pár minút, ale výsledok stojí za to a veľmi odporúčam v tomto prípade siahnuť ku kyslej smotane, ktorá má trošku vyšší podiel tuku, alebo môžete alternatívne použiť aj grécky jogurt na to, aby tá konzistencia bola trošku tuhšia, aby to nebol vodnatý šalát. Okrem toho budem potrebovať z korení soľ, čierne korenie a nesmie chýbať ani trošku cesnaku a bylinky môžete zvoliť podľa chutí, pažitku alebo aj kvopor sa skvelo hodia. U nás doma niekedy ešte obmieniame tento šalát tak, že pridáme do ňoho aj zavaranú kukuričku, takisto veľká lahôdka, napríklad k takému pečenému mäsu alebo k kuracím prsiam na prírodno. Ešte malá rada, sú deti, ktoré nemajú radi šupku na uhorke. U nás doma to je celkom zaužívané, že ide aj so šupkou, ale nie je to u každého dieťaťa rovnako, takže pre tých, ktorí to nemajú radi, odporúčam ošúpať. Celý recept nájdete na www.recepty.sk.